Moto tejto konferencie je, možno ste si to všimli, alebo si to pamätáte, že ako nezostať mimo. Lebo hlavne nám, lídrom, sa veľakrát stane, že časom sa ocitneme nejako mimo toho Božieho prúdu, alebo mimo toho, čo máme robiť, alebo mimo toho, kde sme. A je to taká strašná škoda, lebo začneme s takou veľkou túžbou v srdci, a potom pracujeme, slúžime, ideme a my v podstate ani nezistíme, že sme mimo. Pretože zabudneme sa nejak medzičasom poradiť s Pánom Bohom alebo skontrolovať si to s ním, že či ešte stále chce, aby sme robili toto a toto. Preto taký globálny názov tejto konferencie je Nové víno. Naozaj z toho citátu, keď hovorí Pán Ježiš, že nové víno do nových nádob, alebo do nových mechov, alebo ak chceme použiť rohačkou preklad, tak do nových kožíc, lebo vtedy to boli vlastne také kožené mechy. A Pán Ježiš to hovorí preto, lebo to nové víno roztrhá tie staré mechy a zároveň znehodnotia sa aj mechy, aj víno. Nové víno preto, aby sme my boli nadstavení na Pána Ježiša v našej službe a v tom, čo robíme, a aby sme sa neocitli v tom, že niečo budeme robiť už len zo stereotypu, alebo preto, že sa to tak robí stále, alebo preto, že to už robím 10 rokov. Raz som počul taký príbeh, ako jedna mladá žena sa vydala, mala proste svojho drahého muža a robili nejaké také, raz za čas vždy robila také jedlo, že kúpila, už si nepamätám, proste nejaký kus mesa alebo niečo, čo bolo ešte tak zabalené a stočené a že to nejakým spôsobom piekla. A vždy, keď to robila, tak to chytila a odrezala z každého konca asi 4 cm alebo 5 a tie vyhodila. A manžel sa aj pýta, že prosím ťa, prečo vždy vyhadzujeme toto, ako toto dobré meso, že už proste kúpme niečo kratšie alebo tak. A tá mladá žena hovorí, že tak to vždy robila aj moja mama. A on hovorí, a nevieš, prečo to robila? On, že nie. No, tak skúsme sa aj spýtať. Tak sa potom pri najbližšej príležitosti spýtali jej mami a ona hovorí, neviem. Vždy to tak robila aj moja mama. Tak našťastie ich babka ešte žila, tak sa išli spýtať, že prečo sa to teda tak roky robí, a babka sa tak usmiala a hovorí, že viete, nemá to žiadny zvláštny dôvod, len ja som vždy mala menší pekáč a máme menšiu rúru, takže keď som kúpila to typizované, vždy som odrezala proste tie konce, aby mi to vošlo na pekáč. A niekedy sa aj nám stane, že robíme veci, pretože si myslíme, že sa tak majú robiť, alebo že sa tak robia už dlho, a nezistili sme, že je to kvôli tomu pekáču. Preto by sme mali byť nadstavení, že Pán Boh robí aj nové veci. On dokonca hovorí, že všetko tvorí nové. Ja teraz nehovorím, že to, čo robíte alebo robíme, je zlé. Ja len hovorím, aby sme boli zameraní na Pána Ježiša, aby sme zistili, že či je čas to ešte robiť, alebo je čas robiť niečo iné. Na druhej strane nemám rád ani taký ten postoj, že zrazu niekto príde a povie, musíme úplne všetko robiť nové a musíme to robiť inak. Raz som sa rozprával s jedným mladým mužom, ktorý chcel, aby naše spoločenstvo začalo robiť niečo úplne iné, aby sa sústredil na úplne inú cieľovú skupinu, aby sme sa všetci preorientovali. A keď sme to nechceli urobiť, tak bol z toho taký nespokojný a chcel nám povedať, že teda možno sme už takí duchovní dinosauri. A ja som mu vtedy sa tak snažil vysvetliť a hovorím, je veľmi dobré, že chceme robiť niečo nové a že ty to tak tiež prežívaš. A poďme robiť aj niečo nové. Ale nemôžeme všetci v našom spoločenstve všetko zmeniť a začať robiť, úplne preorientovať víziu a dôrazy a všetko a začať robiť len toto niečo nové. Ale keď robíme niečo nové, Pán Boh nerobí také revolúcie, že všetko zničí a povie, postavte to od znova.
ale naozaj dávam nové veci, nové pohľady, niečo opustíme, niečo vymeníme, niečo zmeníme. A ja som mu vtedy hovoril, že pozri, čo urobíme s týmito ostatnými, ktorým sa venujeme, ktorí nechcú úplne nové veci, pretože ich síti toto a toto. A nevedel mi na to vtedy nejak odpovedať. Takže nové víno neznamená, že my teraz máme úplne všetko zmeniť, ale nové víno znamená, že máme byť nachystaní robiť aj nové. To som nebol ja. To bol určite niekto iný. To sme dohodnutí zo zvukármi, aby ma tak podfarbovali, keď pôjde do tuhého. Takže buďme nadstavení na Ježiša a učme sa od Neho to, čo máme robiť. Nechoďme už tak svojej sile. My niekedy máme takú tendenciu robiť to isté desiatky rokov, pretože to už vieme. A v tom sa cítime taký istý a v tom tak menej potrebujeme Pána Ježiša. To poznáte aj vy, že keď všetko ide tak ako v poriadku a hýbeme si tak, ako chceme, tak sa nemodlíme až tak úpenlivo však. Keď už to robíš 58 krát, tak už sa až tak úpenlivo nemodlíš. Ale keď sa zase niečo pokazí, alebo to nejde, alebo máš proste nejakú novú výzvu pred sebou, vtedy sa zase začneš modliť. Prečo? Pretože zase cítiš, že na to nemáš. Že to môže aj nevýsť. A tomu sa hovorí závislosť na Ježišovi. A preto my tak ťažko opúšťame niektoré veci, ktoré robíme už mnoho rokov, pretože už ich vieme robiť a sme v tom taký istejší a taký spokojnejší. A to je niekedy pasca pre nás. Buďme stále závislí na Ježišovi, aj keď ideme niečo robiť 142. krát. A aby sme boli závislí na Ježišovi, tak on nás tak trénuje novými vecami, novými situáciami a aj možno novým zameraním. A to je nové víno. Toto prvé naše stretnutie, alebo táto prvá prednáška má taký názov, že buď ako Ježiš, inak budeš mimo. Ak nebudeme ako Ježiš, naozaj sa ocitneme mimo. Pretože úprimne povedané naozaj medzi nami, lídrami, tak ľudí až tak moc nezaujímame my. Aspoň teda v kresťanských modlitbových skupinkách by som to tak odhadoval. Ale ľudí zaujíma Ježiš. A oni idú za vami, alebo vedia vás počúvnuť, alebo vedia vás nasledovať, alebo urobiť to, o čom hovoríme, alebo vyučujeme, pretože vidia, alebo majú skúsenosť, že vy žijete s Ježišom. Veľakrát na začiatku je to ešte preto, že vidia, aký ste milí a fantastickí, a aký ste ochotní a usmievaví a chcete im pomôcť. Ale viete, oni za pár mesiacov prídu na to, že vy nie ste vždy až taký milí a vždy až taký ochotný pomôcť a že máte aj svoje chyby a že niekedy ich máte aj viac. A keby sa zavesili iba na vás, tak ich to rýchlo prejde. Ale ak vy ich medzi tým stihnete zavesiť na Ježiša, tak oni, aj keď zistia, aký naozaj ste, alebo aký naozaj sme, tak zostanú. Pretože ich nebudete držať vy, ale drží ich Ježiš. Pretože ak sa snažíme držať ľudí my, tak je to dosť tvrdé. Pretože my ich potom nechceme pustiť a oni sa metajú a hryzú a kopú a my ich držíme a objímame a hovoríme im, že ty potrebuješ veľa lásky, zostan tu, že nikam nechoď. A sme takí unavení z toho a dokopaní a dohryzení, ale popri tom máme taký dobrý pocit, že ešte niekoho držíme. Ak si všimnete, tak Pán Ježiš to tak nerobil. Ja teda som sa snažil vo svojom živote viery prečítať niekoľkokrát Božie slovo a nenašiel som tam, že by niekoho Pán Ježiš držal a že keby niekto odchádzal, tak Pán Ježiš sa mu vrhne k nohám a plače
a hovorí, vieš čo, nechoď, ty ma fakt potrebuješ, alebo že by niekoho priviazal a povedal by mu, že vieš, to je len také chvíľkové, to ťa prejde, zajtra mi poďakuje, že som ťa priviazal, zostal si pri mne. Že nikde nevidíme Pána Ježiša takto jednať. Ale on hovorí iné veci, že chcete aj vy odísť? Môžete. Nepáči sa vám toto, čo hovorím? Tak sa nedá nič robiť, ako nezmením to. Alebo on dokonca urobil takú vec, že čakala ho celá dedina, čiže povedzme, že čakalo ho trikrát viac ľudí, ako sme tu, lebo večer predtým mal dobre kázanie a robil celkom dobre zázraky a uzdravenia. A Pán Ježiš na druhý deň ráno, keď ho už všetci čakali, sa zobral a išiel preč. Si predstavte, že vy prídete na túto konferenciu a stretnete ma ako, teda nie, že by som sa chcel sporovnávať s Pánom Ježišom, ale vykresľujeme takú situáciu, a stretnete ma ako odchádzam, teda zamotáme do toho aj Janka Buca, aby to bolo také silnejšie. Stretnete Janka Buca a mňa, ako nesieme svoje taštičky, ja moju malú taštičku s malým notebookom a Jano svoju obrovskú tašku. A kráčame preč a všetkých vás pozdravujeme a povieme, prajeme príjemnú konferenciu. Práve príjemnú konferenciu a vy zbadáte, ako v aute nastúpime do Janovho auta a odídeme. Zrejme by ste boli aj nahnevaní však. A naša povesť s Janom by veľmi rýchlo nabrala ako dosť prudký spád. Ale Pán Ježiš, istý v tom, kto je a čo robí, on tam kľudne nechal celú dedinu čakať. A niektorí hovoria, že pravdepodobne to bolo pred Petrovým domom. A že najväčšie nervy mal z toho Peter. A že on bol ten, ktorý prišiel za Pánom Ježišom a hovorí mu, že rabi, ale že ty nemôžeš teraz odísť. A ja celkom aj chápem asi prečo. Lebo si hovorí, že rabi, vieš, ty teraz odídeš, ale ja tam mám dom. Ako tam je, býva moja svokra, tam sú zhromaždení ľudia. Že čo im ja teraz poviem? A ja tipujem, že Peter to urobil rovnako ako Pán Ježiš. Proste zobral sa tiež a neprišiel už domov. Lebo Pán Ježiš povedal, že odchádza a naozaj išiel. Tak Peter mal na výber, že vrátim sa domov pred tých, čo viem, 1000 ľudí alebo 500 ľudí a vysvetlím im, že priatelia, malá komunikačná chyba, Pán Ježiš dnes nepríde. Alebo sa proste zobral a šiel s Pánom Ježišom. A nechal to možno na svokre. To svokra nejakým spôsobom vysvetlí. Však ju vlastne nedávno Pán Ježiš uzdravil, tak mohla by sa trochu obetovať, nie? Takže vidíme, že Pán Ježiš si nerobil ťažkú hlavu z toho, že či ho niekto bude nasledovať alebo nie. Nie preto, že by mal málo lásky, usiloval sa o každého, ale nebol zviazaný. Nebol zviazaný ľuďmi. A my zviazali niekedy sme. Takže ja vám skúsim chvíľočku povedať o tom, čo robí neistý líder a o tom, čo robí Pán Ježiš. Možno sa nájdeme v tom, čo robí Pán Ježiš, a možno sa nájdeme v tom, že sme niekedy neistí lídri. Keď sa nájdeš ako neistý líder, prosím ťa, nerumáskaj, neuteč, ešte budú ďalšie prednášky a chvály. Proste nepolož sa z toho, pretože to ti Pán preukázal dobrú vec, že ukázal ti, že čo všetko môže na tebe zmeniť a čo môže zlepšiť.